že z mojej strany je to skôr otázka dlhodobej spolupráce a nie peňazí. Ja som kupoval a nechcem kupovať a nebudem kupovať. Na druhej strane my sme dostali cez tvojho asistenta, preto som sa na to pýtal. Som ti povedal, že môj asistent dodržal veľa veci. Bohužiaľ. Strkal non-stop takých vecí, do ktorých nemá strkal. Ty vieš dobre, že? No, ale ty si mi včera povedal, že oni ti dávajú ponuku niekoľko desiatok miliónov. To som nepovedal, to povedal asistent, to som sa dozvedel z iných zdrojov dnes ráno. Hej? No, samozrejme. A myslíš, že oni to s ním hrali? To si môžeme kľudne prezvoniť a ti môžem povedať, keď bude otvorený, vybavím stretnutie, príde do Bratislavy, keď máš chuť, nech ti povie z očí, či je to tak. No dobré. Toto ma nikdy nezaujíma. Áno, ale potom si mi povedal úplne jasne, že mám sa zamyslieť, aká by bola záloha. Nemal som sa ťa opýtať, lebo odrazu, akože nie, však mi tu včera hovorili, čo úplne do očí ti teraz čisto poviem ti, prísam, nemám z toho nič, zatiaľ nemám z toho nič. Ja ti nehovorím, ja ti neobvinujem, ja len rozmýšľam, prečo si včera o tom vôbec rozprával. Lebo mi oznámili, že sa so mnou budú rozprávať, tak som predpokladal, že možno snáď povedia toto. Si myslel, že ti povedia nejakú sumu? Tak, som myslel, že si porovnám dačo.